Volám sa Maja, mám 17 rokov, navštevujem obchodnú akadémiu v Čadci, študujem práve v 3. ročníku. Som veľmi rada, že túto školu navštevujem. Ja som Lucia, taktiež navštevujem obchodnú akadémiu v Čadci, tiež 3. ročník, bývam v Čadci. Volám sa Jana Mariaková a navštevujem obchodnú akadémiu, 3. ročník, mám 18 rokov. Aké sú tvoje záľuby? Hudba. Akú pozíciu plníš v projekte Saviza? Som kameraman strihač a dúfam, že aj ostanem ním. Ja sa volám Michaela Brisudová, navštevujem obchodnú akadémiu v Čadci. Som spokojná s touto školou zatiaľ a medzi moje záľuby patrí tak hudba, rôzne iné športové aktivity, napríklad korčulovanie, bicyklovanie a tak všelijak. Prečo si vybrala pozíciu manažérky? No lebo je to práca pre mňa, som veľmi komunikatívny typ a toto je jediné, čo by ma tam asi bavilo. A myslíš si, že ju budeš spĺňať tak, ako máš? No tak ja určite. Tento projekt dáva mladému človeku priestor realizovať sa vlastne vo funkciách, ktoré sú v televízii. A práve preto ma táto myšlienka zaujala, pretože by som sa chcel tomuto venovať aj po skončení strednej školy. Volám sa Lenka Špalková, som tretiačka na tejto škole. Moje záľuby sú hudba, umenie, šport. Môžeš sa nám predstaviť aj ty? Áno, ja som Adriana, chodím tiež na obchodnú akadémiu do Čadce, mám 18 rokov a baví ma hudba, tanec a spoznávanie nových ľudí. Volám sa Veronika Garajová, chodím do 3. ročníka na obchodnej akadémii Dušana Metodu Janotu. Moje záľuby sú internet, politika, šport, kamaráti, spánok a také veci. Prečo ste sa rozhodli zapojiť sa do tohto projektu a čo vás na ňom oslovilo? Možno skúsiť niečo nové, čo nás možno že aj zaujíma. Oslovilo ma to, že tu je niečo nové. Skúsenosti mi to dá určite nejaké do života. Na projekte Saviza ma najviac zaujalo, že dávate priestor mladým ľuďom, ktorí v tejto oblasti možno nemajú ani žiadne skúsenosti a zapájate ich vlastne a tým ich aj učíte.